Ehi, ehi. Škoda, že nemám ďalšie té štyrky. Do piče. Ne, mŕtvý som, dva boli na mňa. Som mŕtvý. No ale...
Idem tam, dávam orbital, choď a preč. Hej, nedávaj si tam svoju. Potom keď miniem, poješ ty na rade. Dal som si, vieš, expanded arsenal, čiže mám dve, vieš. No, poď, jeb na nich, poď. Dostal ho. Nezastavím ho do piče.
Ty pičo, natáčaš to? Ty kokon, my rozjebávame speed hackerov, ej, aby si bol obraze. Chlapče, ty dostávajú na piču, ty kokot. Zober ho. Zober ho, idem pre... Dobre, nič. Dobre, jeden z našich ho bere. Ešte som ho vrátil. 11-0, koľko speedhackerov sme nadrbali. Čo ti jebe?
Už čo je ty kokot? Ježišmarja, ani mi nehovor do piče. Ja by som mal 150 k 0, kokot. Za jednu hru. Mi ukázala tú C4, vieš, jak tam dobehol k tomu, vieš, a ja len, že... BAM!